Červený dres, všetko pripravené na štart, kone sú v boxoch a bolo odštartované 31. slovenské aus hlavného mesta Bratislava, odštartované s 12 kobylami. Do čela ide v týchto fázach Fešanda, Ríška je na bariére, ale strieda je to Magdalen, ale Vilemín. Vilemín z boxu číslo 11 pod Martinom Laubem bude diktovať tempo v Oaks. Rúžový dres Lokotranzu na prvom mieste, Ríška Vilemín vedie v ostrom tempe pri prvom prebiehaní cieľom, na druhom mieste Magdalen, potom Free Foley, Fauda v červenom je štvrtá, Fešanda na bariére piatá, vedľa nej je Romina v bielom drese šiesta, Two Ten Meters na bariére na siedmom mieste v bledom modrom. Ďalej je tam Persistent of Memory, ale ešte pred Persistent of Memory je Baby Summer. V závere štartového poľa je v týchto chvíľach Shining Sky v bledomodrom. Tá je predposledná, pardon, tretia od konca. Abela je predposledná v žltomodrom drese pod Václavom Janáčkom. Tá sa nikam neponáhla, má výborný finish. No a úplne na poslednom mieste Belka Persistent of Memory v tmavom modrom. Naozaj napálené tempo prostrednícom Vilemín progresívnej kobylky tretej z českých Oaks Karlových Varov. V sedle Martin Laube, tento tu pozná. Takže Vilemín na prvom mieste, Magdalen je priebežne na druhom mieste, Free Foley je tretia, ale striedajú tam Fauda. Teda Fauda teraz tretia, Fauda sa posúva dokonca na druhé miesto a blíži sa k Vilemín. Free Foley ostáva na štvrtom mieste, je tam aj Romina, Fešanda, Tutenmeters. Teraz sa to zahusťuje, už aj Persistent of Memory sa pridala ku kompaktnému balíku 12 koní. S výhodou jednej, dvoch dlžok kobily do cieľovej rovinky zavedie Vilemín pod Martinom Laubem. Vilemín zvonku alebo druhou stopou útočí Fauda. Medzi nimi je ešte Free Foley. Dopredu sa tlačí už aj Abela a Shining Sky. Teraz sa to postupne vyrovnáva. Stále dominuje Vilemín. Vilemín a Free Foley. Free Foley teraz má prevahu. Free Foley na bariére Persistent of Memory. Free Foley, ale Free Foley pod Jarom Linkom sa víťazí na druhom mieste. Fešanda alebo Vilemín. Bolo to veľmi dramatické. 7 kobiel natlačených v boji o druhé miesto, ale zvíťazila Free Foley pod Jarom Linkom. S štartovým číslom 7 pre Stáňu Strnisko. Ďalšie klasické víťazstvo. Free Foley sa dôrazne prihlásila o titul koňa roka na Slovensku. Po víťazstve v cene Arvi a cene Pets Music vyhrala aj klasické Oaks. Súboj o druhé miesto bol naozaj zvonku, alebo druhou stopou útočí Fauda. Medzi nimi ešte Free Foley. Dopredu sa tlačí už aj Abela a Shining Sky. Teraz sa to postupne vyrovnáva. Stále dominuje Vilemín. Vilemín a Free Foley. Free Foley teraz má prevahu. Free Foley na bariére Persistent of Memory. Free Foley, ale Free Foley pod Jarom Linkom sa víťazí na druhom mieste. Fešanda alebo Vilemín.